Ešte postupili. В лес приходит сказка, снег как чистый лист. На цветных красках купалась лист. Сами начинают руки рисовать. Таланты спрятать. Čaute, sa v ďalšom videjku aj s mojou ségrou. Ahojte. Tu je predo mňou, aj vedľa mňa sedí. Dovoľte, aký dobrý brankár máte. Považ dať gol. Tí nožničky sa spravili. Tak, poď, prihraj. Tu som, poď, prihraj. Čo tebe by prihral? Poď, chlapče. Daj mu otočky, daj mu brexitky. No takéto zrovnané. Jejajo. Keď bol gol, tak neviem, čo by som spravil. Nožničky, aké nožničky spravil. Pozriem aj dopísané, to nič. Ale čo ako kope, ty kokos. Keď bude gól, tak... Kokos, takého brankára máte. Musím dať čokoládu na pozvedenie. Som mal veľa energie. Na vás. To je brankár. Pozerá na to. Hlavná vec, že to nedala ty gól, to je hlavné. Aha, no jasne. Brankár tak nechytá. Á, dobre. Prdele, prečo som nestrelil? A sa pýtaš? Áno. Tam máš Brexit na... Prihraj mi. Hada gól. Tam len nie je branka, to je fakt debil už. To je branka normálny. Na teba nechcem brexitovať. Ojojoj. Simonka, nehambíš sa. Ticho. Jaké ty kokos, Simon. Fuj, hamba. Aké nožničky. To jak môže teda to nechať? To dáš hlavičku, hej, a potom dáš kop. Keď sa kopnúť. Výborne. Výborne, chlapec. Dobre. Najlepší gol. Tak poďme si dať dobrý Brexit. Tak, výborne. Nebola to ty. Jaký gól si dostali. Mňamiky, mňam. Tá čokoláda mi pomohla. S tou čokoládou, tá mi pomohla. No už teda ty si jediná. Chudera sama. Brankár chytá ty jediná, môže zachrániť ťa v týto pokoji. Jakú otočku ti dal? A teď jakú otočku ti dal? A to nefér, včera som ho skončil, ja to necháčim. Idem do tvojho týmu, idem. Za hráča. A mám to. Áno, výborne. Aj traf sa. Dokáza trafia, som mal šipku na druhej strane. Výborne. Tak otočka. Horí ti, na čo ma brexituješ. Nemôže byť gól, nebude. Výborne, brankár. Ronaldo svoj nedá. Teba zbrexitujeme, tak nič. Pozor, Ronaldo. A ja si aj youtuber je. Ja si ho tam napísané. Napísané tam. Keby go... Tak nič. A máš ty. Dobre, poď. A tak nič. Akurát som išla vyseliť, vám to zobrať. Brankár, chyť to. Vidíš, YouTube tam má napísané. Ty si dobre. Ježiš. Á, mama. Viem radšej trochu zadu. Čo nebol gól? Variť si. Sa už to je radovať.
Hovado dobre chytil. Pozor za tebou. Komu prihráva? Povedz. Som bola ja ty. Áno, poď! Do Rica, že ma tam brexitoval. Vidíš, YouTube tam mám napísané. A ty si slepa, Doriti, sa pozeraj. Doma napísané, že ty... No, tvoja mama tam je napísané, Doriti. A podaj gól aspoň ty už. Traf sa. Ešte ideme hlavičku. Dorici, a čo to chytá? Mohol som dať pekný gól. 2x za sebou. Brexit dáme trošku. Myslím. Dorici, na čo chytáš? Taký Brexit, že sa nevlastná mať. Som vôbec nedá atakovať. Tyčku. Prihraj, chlapče. Tak prihraj, debil. Ty kokos. Vidíš, teraz má YouTube, pozri sa konečne. No, dobre. Konečne si to všimol. A čo? Mi to tam No, gól do báčka. Áno, dobre, výborne. Brankár ide. To kanzata, že to má pekné. Ja som tam mal tam tá šípka dobre namierená na branu a teraz neviem čo. Chyť to. Hraj tak nič. Či snažiť sa nie? Dobre, dá čo aspoň brankár chycu. Kde je tá lopta? Pováž to byť gol. Kde je lopta? Podali. Že by gol? Áno, dobre. Jasný. Ale bolo to už tam také, že keď sa porešlo. Aha. Ja som to nepovedala. Vidíš, a toto pekne on tam má priťukol trochu. Ja neviem. Takže nám dajú, pozri sa. Ale aspoň mohli začať 7-0. Je to 8-2, vidíš sa. Ahoj. Ja sa odnosujem na ten place. Akože nechávaš samého. Ja nechcem prehrať. Neznádaš prehry. Čo? Čo je to za zekru? Dobre, tyčka. Povážiš? Ti rozjebiem. 9-2, na 10-2 to nemôžu dať už. Teraz budú také brexty lítať, ja neviem. No jak sa na to? 9-2, nepočuješ. Ne. Čo? Som vystrelil. Tak som to zase. A si tam sám. Opovážiš. Ty si tam sám, alebo máš tam aspoň niekoho? No teraz prišli na posledných 12 sekúnd, tam to veľmi pomohlo. Dobre, odpojil som sa. Nebaví ma to prehrať, sme 10-2, to je vidno. Lúčim sa s vami, čaute.